Tak je pravda, že sme ten prvý bol čas nejak prespávali, ale nebol tam pohyb. Michalovce boli určite lepšie, ale aj myslím, že ten prvý polčas tam sme mali dve veľmi dobré šance, kde neviem, jednu Jelmáz nedal a tú druhú neviem kto. Ale druhý polčas myslím, že úplne bol, že sme podali úplne iný výkon a zaslúžene otočil ten zápas. Čo bolo tým impulzom? Bolo to možno striedanie trénera už na konci prvého polčasu alebo jeho nejaký príhovor v kabíne cez prestávku, alebo čo bol ten impulz, že sa vám podarilo tak zdvihnúť a zatlačiť súpera, z čoho rezultovali aj tie dva? Tak hlavne my hráči sme museli viac pridať, tréner prišiel do kabíny s nejakým pokynom, ale aj tak to sme museli my na ihrisku ukázať a skúsiť dať maximum do toho zápasu a otočiť sa, a mali sme tam ešte jednu šancu, ktorú sme nedali na 1-1, to už to bolo. Víťazný gol na tvojom konte, ako si videl tú strelu? Tak doufal som, že to sa odrazí ku mňa, a našťastie ten stoper to odrazil priamo na mňa a zostalo mi iba trefiť bránu. Už by bolo dobré, aby ste sa aj vy ofenzívni hráči chytili, lebo stoper je najlepší strelec mužstva, čo s tým urobíte? Tak ja som defenzívny záložník, tak asi tak pokiaľ vyhrávame, je to dobré, ale pozitívne, že tí útočníci dostávajú do šancie, zatiaľ to nepremenejú, ale myslím, že to časom príde. Tým derby, víťazstvo, asi taký pozitívny impuls. Tak určite pôjdeme do tej prestávky, teraz reprezentujeme úplne iné nálade a máme 2 týždne na to, aby sme sa pripravili na Slovan.